Aj obyvatelia Galanty už onedlho opäť pristúpia k volebným urnám. Prinášame vám komplexné informácie ohľadom prezidentských volieb. Prezidentské voľby sa budú konať 23. marca 2024 od 7. do 22. hodiny. V prípade, že bude aj druhé kolo volieb, tak toto sa uskutoční 6. apríla, takisto v tom istom čase, to znamená od 7. hodiny do 22. hodiny. Momentálne, čo sa týka príprav, tak my tam máme ako mestský úrad niekoľko úloh, ktoré nám vyplývajú z organizačno-technického zabezpečenia volieb, ktoré vlastne dostávame zo štátu. V tejto fáze sme začali vydávať hlasovacie preukazy, ktoré sa vydávajú od 7. februára. Slúžia na to, aby občania, ktorí nemôžu voliť na mieste určenom podľa ich bydliska, mohli odvoliť kdekoľvek sa budú v čase volieb na Slovensku nachádzať. V týchto voľbách bolo primátorom mesta stanovených 18 volebných miestností v Galante. S tým, že rada by som tu zdôraznila, že máme na rozdiel od posledných volieb, máme opäť volebnú miestnosť aj v hoteli Galanta, aj v dennom centre Hody, nakoľko pri posledných voľbách sme museli tieto volebné miestnosti zmeniť z rôznych technických dôvodov. Dobre, posledná otázka. Čo si volič nesmie zabudnúť? Takže čo sa týka voliča, pri vstupe do volebnej miestnosti si musí doniesť platný občiansky preukaz a samozrejme, keď disponuje hlasovacím preukazom, tak aj hlasovací preukaz, ktorý mu volebná komisia potom odníma, na základe toho bude môcť voliť v ktoromkoľvek volebnom okrsku. V týchto dňoch dostávajú občania Galanty do schránok informáciu o čase a mieste konania volieb. V prípade, ak majú občania, že nedostanú túto informáciu alebo by mali nejaké ďalšie otázky k voľbám, kľudne nás môžu kontaktovať na mestskom úrade na adrese, ktorá je uvedená aj na web stránke. Michaela Matušková, Televízia Krea.